začneme asi s tým, že si ukážeme, čo vlastne všetko budeme potrebovať k odsteniu vodopádu. Tak ako prvorade, základ je samozrejme fotoaparát. Začnem s tými najdôležitejšími vecami a potom s tými, čo doplnkami, ktoré naozaj sa zúdušujú. Takže fotoaparát je základ, aby sme mali fotografiu. Potom je to statická scéna. To znamená, že k tomu musí byť statív. Pevný, najlepší s tými hrotmi, ktoré ako je takto zapičnem do zeme a fakt to bude stabilné. Že foťák sa nejakom netrasie, nepohybuje. Takže statív určite v krajinárskej fotografii patrí. Potom samozrejme, keď to budem fotiť, špekulovať, možno hodinu, 2 hodiny, samozrejme k tomu patrí jedna náhradná baterka do fotoaparátu. Potom k tomu patrí aj jeden taký menší statív. Kebyže náhodou sa mi stane, že musím ísť nízko, fakt ako keby fotiť od zeme, tak použijem tento statív. Potom tu mám veci, čo sa týkajú, predstavuje voda, kvapky lietajú do objektívu a tak. Takže preto tu mám také niečo akože čistenie na fotoaparát, kúkadlo, handvičku, takú štetku, ktorú si očistím, keby náhodou sa mi objektív zaprášil, alebo tak. No a potom samozrejme určite si zobrať do sebou vodu, to mi nikdy nechýba. Samozrejme niečo takéto na chutnutie a samozrejme aj jedno jablíčko. Tak čo bude ďalej? Tak keď tak dorazím na miesto, tak prvé čo spravím, zoberiem si vás k sebe. Tak prvé čo spravím, zoberiem si vás takto so sebou. Prvé čo spravím, bude to, že si vymyslím scénku. To je tá kompozícia. Či budem fotiť odtiaľto, či budem fotiť na výšku, zakomponujeme aj tie stromy. Alebo pôjdem tam niekam dole a budem fotiť odtiaľ. Alebo pôjdem niekam tam dole, alebo pôjdem z toho mostu, alebo pôjdem až tam dole, alebo od toho domčeka z tých schodov budem fotiť. To je tá kompozícia, ale tesne predtým, ako ste si pustili toto video, ja som to už všetko prešiel. Takže ja som si prvú kompozíciu našiel presne tu dole. Odtiaľ to budem fotiť. Takže poďme si to pripraviť a tam si povieme niečo viac o tom. Tak, sme sa premiestili na prvú kompozíciu. Statív sme dali na taký malý, vodopád je tu predo mnou, som docela blízko. Takže vám poviem len také základné veci, že fotím foťákom R ako rusňák a objektív tu mám 24 105 slonov 4 až 7,1. Je to zoomkový objektív 24 až 105. Takže prvé, čo budem fotiť, bude asi na 24. Tak, poďte bližšie k displeju. Tak, ako prvé, čo si ja nastavujem, tak si zapnem vodováhu. To je tu v strede. A nastavím si ju tak, aby bola
nastavená na zelenosť, aby to bolo rovné. Keď mám vodováhu nastavenú, potom si prizumujem, ako chcem, aby obrázok nakoniec vyzeral. Akože robím si kompozíciu, takže prvá moja kompozícia bude nejak takto. Chcem to krásne, ten vodopád, tak akože orámovať. Orámujem tu spodkom týmto popredím, s tými listami, s tými kameňmi, tak to ide do seba a na vrchu sú tie stromy. Len tu na tomto boku mi ten bordel tam troška vadí, takže skúsim ho nejak tak eliminovať. Takže nejak takto. Takže keď to mám vo vodováhe, potom si nastavím ostriací bod 1. Žiadne servo, jedno. Budem fotiť do ravu a tu mám teraz nastavené, že automatická vyvážená biela. Toto si prehodím na zataženo, lebo je zaťažené. Lepšie, krajšie vyniknú farby a vyzerá to tak prírodnejšie, presne ako teraz je. Že je zamračené, je krásne svetlo a môžem si ešte prepnúť tu v týchto režimoch, tu si prepnem na krajinu. Tak. Teraz keď mám nastavené ostriací bod 1, ostriací bod 1, mám tu nastavené na krajinu, fotím zamračené, zamračené, no, dám si preč informácie, pozriem si kompozíciu, čo sa mi páči, celkom sa mi to páči, tak, a to znamená, že teraz môžem prejsť na nastavenie. Takže nastavenie, to sú tri základné veci, to vieme. Čas, clona a ISO. A ja to viem naisto, že to bude mať, ktorú hodnotu bude mať natrvalo nastavenú, to je ISO minimálne. Niektoré foťaky majú, väčšinou foťaky majú minimálne ISO 100, ale ja teraz mám tu možnosť, že môžem ísť s ISO na minimálne 50. Takže si nastavím si ISO na 50. Potom druhá vec, viem, že clonu chcem mať 11. Takže clonu si rovno môžem nastaviť rovno na 11. Tak. Takže ISO mám nastavené na 100. Clonu viem, že bude mať na 11, lebo keby som tam dal ISO clonu 4, tak to by mohlo byť, že niečo bude ostré, niečo nebude ostré. A teraz by tento obrázok vymýšľam tak, že chcem, aby bolo všetko krásne, ostré. Takže dávam clonu 11. Tak, a zostal nám tam iba čas. Ale to, že ho máme na statíve, to znamená, že s časom my môžeme ísť úplne na koľko chceme. Takže čas mi vychádza teraz 1,6 sekundy. To znamená, že nemusím to vôbec riešiť, lebo mám to na statíve. Takže môžem to fotiť 1,6 sekundy, to bude fotiť. Tak, teraz môžete vidieť moje nastavenie, že ISO mám na 50, clonu mám na F11 a tu mi vyšiel čas 1,6. Ja s tým časom sa môžem už kľudne hrať toľko, ako sa mi to bude páčiť ten obrázok. Takže mne sa to páči takto, že korekcia expozície, tu môžete vidieť, že je to plus 1, 2, 3, minus 1, 3, takže z 0 dám na minus 0,3. Dávam to do tmavšieho troška. Takže takto je moje nastavenie. Ostriací bod si dám na tento kamienok tu. Ten budem ostriť. Tak a ešte si zapneme časovač na 2 sekundy. Lebo jak ja ťuknem na to, tak môžem s tým potriať. Chcem, aby tam nebol žiadny pohyb.
Tak, teraz si ešte priblížim ostriací bod, kde budem ostriť. Ešte som vám zabudol povedať, že prepínam si to na manuálne ostrenie. A keď máte na objektíve stabilizáciu, tak stabilizáciu vypneme. Tak, a teraz mi vyskočil obraz, takže ja to teraz manuálne ostrím. A ja tu mám takú pomôcku, to červené, čo môžete vidieť, je presne to, kde ostrím. Takže ja si idem zaostriť, môžete vidieť takto manuálne, vidíte, ja krúžim, jak s tým krúžim, tak sa to preostruje. Takže ja si to teraz tak manuálne, presne priblížil som si to a presne si to tak zaostrím. Tak, mám pocit, že teraz to je krásne zaostrené. Takže keď to je zaostrené, môžem to zvrátiť na obrázok a môžeme si urobiť prvú fotografiu. Takže 3. Takže 3, 2, 1, teraz. Tak, pozrieme si na fotografiu. Tak, vyzerá to nejak takto. A teraz to ideme vylepšovať. Takže teraz som vám ukázal taký základ, čo potrebuješ k tomu, že foťák prepnúť do manuálneho režimu, ostriť si manuálne s krúžkom, nastaviť si tie hodnoty, statív samozrejme. A ja teraz idem vymýšľať ďalšie kompozície. Takže ahojte. A hotové fotky, keď sa podaria, tak budú samozrejme na Instagrame a na Facebooku. Čaute.